Už 2-3 minúty na tento rozhovor, tak dlho sme aj my čakali, alebo veľmi dlho sme čakali na to, kým sa dopracujeme k víťazstvu. Dlhá cesta k 3 bodom v zápase s Nemeckom. No tak dneska to trvalo dlho, samozrejme vyžadovalo to veľa práce, ale sme veľmi spokojní s tým výsledkom a hlavne s 3 bodmi, lebo máme ich my a nie Nemci, čo by bola veľká komplikácia pre nás. Čím si vysvetliť taký horší vstup do toho zápasu? Tá prvá tretina nebola určite podľa vašich aj našich predstav. Nekorčulovali sme, chýbal ten pohyb ako v zápase s Fínskom. Čím si to vysvetlil? No, ja som mal tiež ten pocit, že prvých 10-12 minút sme ako keby čakali, čo Nemci budú hrať. A potom sme sa trochu osmelili, začali sme si viacej veriť, hrať s pukom. A nejaké nahrávky sme si dali presne na hokeky, takže tá hra sa potom zmenila. Mali sme potom viacej z tej hry my už v tej druhej, tretej tretine, takže... Naskočili tým forecheckingom v úvode? Tak oni hrajú trošku iný systém, tak napadajú tak zo stredu a chvíľočku sa mi zdalo, že sme mali problémy v tej našej rozohrávke a nevedeli sme si dať puky, dve súvislé prihrávky po sebe a Nemci získavali veľa pukov v našom pásme a vlastne trávili sme čas u nás, takže potom sme tú hru trošku sme sa ukludnili a trošku sme tú rozhrávku zmenili, zrýchlili a začali sme sa dostávať von a tá hra sa trošku potom presunula aj do ich pásma a začali sme aj my si viacej veriť a z toho nakoniec vyplynuli aj tie góly. Miro, po tých 2 góloch Tomáša Záborského si už veril, že to dotiahneme do víťazného konca? Veril, pretože celý zápas Nemci nejak veľmi toho nevytvorili veľa. My sme mali trošku aj smolu pri tých góloch, také jedno bolo zlé striedanie, jedno tečovaný puk, takže nejaké naše chyby alebo ich nejaká skvelá hra to nebola, bola to skôr dielo trochu aj náhody a my sme vedeli, že keď budeme hrať ďalej tak poctivo, takže nakoniec nejaké góly prídu. Nakoniec dneska skvelý zápas, nielen Rasťo Staňa, ale aj Tomáš Záborský a dal 2 góly, takže je skvelé, že hovorím, že sme tie body dneska zobrali my. Tých záverečných 100 sekúnd v oslabení ste už tlačili, nech čím skôr ubehnú pri vylúčení Milana Jurčinu? No to bola trošku smola, že mu spadla príľuba presne ako odohrával ten puk a samozrejme podľa tých pravidiel tu na európskeho hokeja tak hráč dostane 2 minúty, takže zbytočná komplikácia pre nás na konci a dramatizácia zápasu a nakoniec je dobré, že aj takéto ťažké momenty musíme vedieť zvládnuť, keď chceme tie zápasy vyhrávať, takže je dobré, že sme to zvládli. Miro, ďakujeme, slovo má opäť štúdio.